Čaute ľudia, moje meno je Marko a dneska vás vítam pri ďalšom pranku a tento prank, ak som vám hovoril, bude taká ďakovačka alebo také poďakovanie sa tých 2000 odoberateľov, za ktorým vám fakt zo srdca ďakujem a som veľmi rád, že vás mám. Som si povedal, že teraz pôjdem točiť špeciál, ale nedá mi to za tú 2000, musím sa voľako odďačiť tento týždeň, keď sme ju prekonali, tak som si povedal, čo je vaša najobľúbenejšia séria, čo najviac sledujete, čo vás najviac baví a vyšlo mi z toho, že prank, tak som natočil prank na ocina. Si myslím, že mi vyšiel dobre, som fakt veľmi rád, že mi vyšiel práve na takúto krásnu udalosť. Budem veľmi rád, keď ho vylajkujete, pozdieľate a budem veľmi rád, keď sa vám bude páčiť. No, tento prank vznikol tak, že minulý týždeň, keď som na ocina robil to, že som ho naplašil v tom aute, tak som nahral ešte na ňo tento prank a som si povedal, že keď mi ten nevyjde, tak toto bude jak taká náhrada. No našťastie mi vyšiel aj ten, aj tento. Tak som sa rozhodol, že na takú krásnu udalosť 2000 odberateľov, že nevadí, keď to nebude o 3 týždne, že vám ho nahrám aj teraz. No. A som vedel, že ocino pôjde do mesta niečo vybavovať. No. Tak predtým týždeň som si kúpil lepidlo. Bol som v obchode, kúpil som lepidlo, som sa pýtal predavačky také najsilnejšie, dala mi najsilnejšie. No. A som sa rozhodol, že keď pôjde do toho mesta, je samozrejme, že keď príde z mesta, tak si umie ruky. No, my máme také tekuté mydlo, takú nádobku, to budete vidieť, tej príprave, ak to budem všetko pripravovať. No a tak som sa rozhodol, že mu tam dám to najsilnejšie lepidlo, zmiešam to s ďalším lepidlom, čo sme mali doma a dúfam, že sa proste voľako zalepia mu to, uvidíme. Teraz budete vidieť prípravu a potom pôjdeme na samotný prank. Takže ľudia, tu máme toto, tu sa dáva mydlo, takže toto musíme odmontovať. Vyhovuje mi, že je na dne, ale ešte by som to trošku odobral, aby sme zbytočne nemíňali dobré mydlo. Takže našiel som po dlhšom hľadaní, to je tá nádobka od tohto mydla. Takže my to teraz jednoducho toto dáme preč a musíme to tam voľako dostať. A tak to bude rýchle. No, nie trošku, tam musíme pridať tohoto kovejka. Zase, no, takto akurát. Musí tam vidieť, že je tam trochu mydla, alebo určite si to všimol, keď si umýva ruky, tak to by bolo podozrivé, že by bolo na dne centimetrov. Takže toto je hotovo. No, a teraz už tu máme lepidlo jedno, toto silnejšie. Tak, toto dáme najskôr. Takže, vidíte to? Nevidíte. Dúfam, že neprišiel. Máme, dobre. No a teraz si to jednoducho dáme. Toto už na toho není. Takže už sme to tam dali, vyzerá to takto. Vidie to tam. Ale keď to dáte sem, taký železný plas a neuvidí to. Takže už len počkám nejaké 2 hodiny, dokiaľ príde, lebo je v meste a potom aj nejako ukriem kameru, ešte neviem ako a uvidíme. Fakt sa to lepí totálne, takže som zvedavý. Čo to smrdí? Marko, nič si nedal zase do toho mydla. Veď to smrdí ako z dlho a ešte sa mi aj ruky lepia. Čo to je? Ale čo by som to dal? No veď sa mi ruky normálne nedajú rozlepiť. Dones mi z oného jara, veď musím to s niečím vyčochať. Počuješ? No veď som to minule čistil, ak je to možné, že zase tam... A normálne si ruky nemôžem rozlepiť. Dones tu jar. Čo je nejaké? Neviem, či mi to aj pomôže. Daj. No dobre, už stačí, si mi to zase nakenčíš. Ale čo by som dal do mydla, to nedáva logiku. Vezmi to... Jaj. No vezmi to furt, počúvaj ma, dones tam má mamina odlakovač v skrini. Kristuša dolina. Ruky mám polepené jak oni. Črtí mi na ruku. Dobre. Bude smrdiť jak námorný drakec. Konečne sa mi to podarilo odlepiť. Šlak ma ide trafiť. Bude smrdiť od acetónu, ako keby som na celej ulici brány natieral.
To by som bol zvedavý. Ešte by som bol zvedavý, čo si tam dal. Ale čo by som dával do mydla? Veď som len na ruky rozlepil. Musel som si dať ten oný odlakovať. Ale do mydla? Vy kupujete mydlo, ja mydlo nekupujem. Pri tebe sa raz aj na posteľ zalepím. To musím ešte sa mi toho furt naťahuje jak žuvačka na ruke. Musím si to ísť do kúpeľny umyť ešte raz. Tak tu. Toto je lepidla. Teda mydla. Ale čo je to mydlo? Veď to není oni. Veď to je normálne mydlo. Chvála Bohu, veď už to bolo celé polepené. To bol prank. Čo bol zás? Ježišmarja, ty s tvojimi prankami. Za chvíľu sa prilepí do záchod a povieš, to bol prank a budem ho loviť opäť do dome. Takže ľudia, dúfam, že sa vám tento prank páčil. Bol by som veľce rád, ak by sme tu dali tých 200 lajkov. Fakt budem veľce rád, keď toto video zdieľate. Dajme tu, uvidím, prekvapte ma, koľko tu dáme zdieľaní. Poriadne to pozdieľajte. A aby sme čím skôr dali tých 200 lajkov. Fakt by som bol veľce rád, lebo som si dal dosť práce na tomto pranku. Dosť dlho som ho pripravil, dosť dlho vymýšľal a veľmi ťažko bolo aj tú kameru ukryť a všetko zrealizovať, aby to vyšlo. A ešte raz sa vám chcem strašne poďakovať za prekročenú hranicu 2000 odoberateľov, je to fakt pecka, fakt vám za to strašne zo srdca ďakujem. Dúfam, že to stále takto pôjde ďalej, dúfam, že vás stále moje videá budú baviť. Tak ak sa vám tento prank páčil, tak dajte like, odoberajte, komentujte, zdieľajte a vidíme sa pri ďalších prankoch, videách. Čaute.